Hello. Pekný úvod týždňa všetkým, pondelok ráno želám ja vám. Akože Ibins, Herr Schwarz, víš, nejak to je. No dobre, dívaj, Akizuki, ja si myslím, že nahral som teraz Kitakaze hodne veľa na tom streame. Mám taký dojemník, že dneska dáme večer samozrejme konečne už to Hargumo. Tuto mi Ujo Yamashiro poslal jeho Akinu, ktorú teraz zahral, a ja sa na to celkom tešitkujem. A matchmaking 6-8, takže sme v nejakej tej ľahkej výhode. Ja hovorím, to je proste, táto linea fakt im vyšla. Jedna z tých... Už mi to aj zhaslo normálne medzi tým, jak som to... Ty vole! Čo do toho dávajú? Musím povedať, že nie je každá linea, keď sa rozdeľuje, je dobrá. Ale toto je jeden z tých príkladov, kedy rozdelenie liney fakt pomohlo. Doslova, že Japonci majú Gumballtové DDčka, to znamená linea presne Akizuki, Kitakaze, Harugumo. A štandardné japonské DDčka, to znamená s brutálne nízkym spotom, neskutočne silnými torpedami. To je zase tá linea, presne keď to bereme od tej osmičky, tak Kagero, Yugumo a Shimakaze. Je to fakt, je to super, toto rozdelenie, keď prišlo vtedy a hodili tam celú tú lineu týchto DDček, tak to bolo vážne úžasné. Ja si myslím, že väčšina ľudí, čo si to pamätá, keď to došlo do tej hry, že ako tie DDčka sú extrémne obľúbené. Výborne sa s nimi hrá, musím povedať. Ja mám teraz ako to povedať slušne. No, tí, čo ste na streame samozrejme boli, tak ste videli, čo som chytal za týmy s tou Kitinou, že to nebolo úplne medlízať. A aj napriek tomu, že tú loď považujem za jedno z najlepších DDček vôbec v tej hre, ale určite na týre 9, tak to bolo úplne ako pain a utrpenie, to znamená fakt strašná bolesť a všetko k tomu. Nebolo to úplne to, čo by som si predstavoval. A hlavne nie z toho dôvodu, že keď vieš, že to deadle je proste strašne dobré, tak nechceš v podstate akože trpeť. No. My ti tu ukážeme rovno rozoberačky na Jervisa. Ajaj. Jervisa sme poskúšali. Za nami nikto. Budík odišiel, však to je 6, tomu nadávať netreba. Že ako 6 sa tam vybral do zemne zaslíbené. Pozri ho. Jervis išiel, výborne, lietadlo v kaos svieti, takže super. Jervisa sa tu ešte môžeme doklepnúť a trošku požúchať. Samozrejme úplne ideálne by bolo to Jervisa rovno akože hneď z leku a z úvodu zabiť. Tým pádom nebude to žiadna malá otravná vyňa popri nás. Lol. Jak stojí? Dobre, a jaký dodging? Ej, dobre ty. Tak presne, ak to malo byť, že Jervis je dole, tak sa to aj stalo. Úplne super, lietadlovky by som poďakoval, to bolo výborné. Ešte stále máme smolčík, lebo my máme teda pekne dlhé smolčíky ako Japonci v tomto, takže to je super. Rozdávanie ohníkov naľavo, napravo, výborné. Máme reloader na torpeda, je to spôsobené tým, že samozrejme celá táto linea má jeden torpedomet stredový, takže pokiaľ chcete pustiť proste dvoje torpeda, treba proste stlačiť reloader. Není to úplne, že špatné, celá linea sa hrá hlavne na dela, takže ako tie torpeda sú fakt doslova, že situačné, že keď trafíš, tak je to super, pretože však dávajú strašné bomby, takže tam je to super. Pokiaľ náhodou netrafíš, tak sa nič nedieje, pretože tvoj primary damage je robený dielami, takže je to v poradečku. Smoček nám bude končiť, no. OK, tu sme dostrelali. Pochopili sme sa. Ide nám sem dopredu Ujo Rook. To je tá nová britská linea. Pozrite sa na to, kde je Colorado. S budíkom. U budíka by som akože chápal. Budík je fakt extra ľahký krížnik na tej šeske. Že ako není to úplne to, čo by malo ísť dopredu tankovať. No to Colorado, to je proste pako. Rook to tam potorpil. Dobre, a teraz bum, pozrite torpeda. Šlácho tam. Tak tento vybavil rovno. My teraz si môžeme dovoliť na tú Pensacolu. Dobre. Bohužiaľ, Colorado naše, ako to je mimo. Úplne.
Bismarck. To je Bismarck, ale Bismarck. No ty vole. Pán Spensakolov to má jasne naštudované, tú históriu. Kokos to je. Ako dobre, no však Bismarckov je to už toľko, že niekto keď skomolí nik, tak až to tak nevadí, ale je to strašné. Každopádne, že? Rýchlo Pensacolu Fubuki na svieti na minimape. Pensu doraziť, výborne. Fubučky. Fubučky, ten sa nám otočí, ten nebude chcieť s nami fajtiť. To je jasné. Teraz bacha na torpída. Zoberieme si kepiček. V podstate, zase na druhej strane možno dobre, že Colorado sa veľmi nehýbalo, Rook to natankoval chvíľku za nás, my sme si pobrali damage, koľko sa nám dalo. To čo sme nedali, mi dal asi ten Rook, takže v podstate je to fajn. Fullbooky stále spotnutá na stíhače, takže ju je vidno. Od spodu ide síce Bismarck, ale Bismarck ide úplne že dopreč od nás, takže tam sa ani netreba nad tým zamýšľať. Fubuki sa ešte k tomu blíži ku nám, takže fajn. No, výborne. Jako ne, že by mi toho Fubukiho nebolo ľúto, ale vieš, ak to je. Úplne fantázia. Kámo, letadlovka by odo mňa už tejto chvíli dostala plus 1, pretože prvé dedečko nasvietila, aby sme ho doklepli, druhé dedečko nasvietila pekne v strede mapy, takže absolútne skvelé, by som povedal. Neviem, kto to hral, ale môžem sa pozrieť, lebo to je niekto test area. Tak pán test area, zatiaľ musím pochváliť. Pokiaľ si v dedečku a takýmto spôsobom s tebou doslova že neznáma lietadlová loď akože kooperuje v úvodzovkách, že teda ako zameriava sa na tie ciele, kde v podstate ty ideš, tak je to úplne fantázia, lebo to je fakt, toto je proste spolupráca tímová, ktorá je absolútne perfektná. Na druhej strane Asašiho zabilo Richelieu, Hornet dostal a Aigla, no. Nám tu ide Nelson do boku. To není úplne to, čo chceš, aby ťa trafilo. Nelson má prepnuté APčka, ak vidím, výborne, chvala Bohu, jak to letí. To je ten lepší prípad. My tu samozrejme robíme peklo už Bismarckovi. Naše Colorado sa bude blížiť k Ačku, ale tak ako. Hold ťažko. My ideme smerom dole, no. Farma pekná na to, že sme osmičkové dedlo, máme 3 kily, 77, to už je pekný nadlimit, takže absolútna spokojnosť si myslím. Ou, Bismarck nás trafil. Trošku škoda, že Japonci fakt nemajú kapitána, ktorý by... No, takto, majú, hej, majú, akože majú Yamamoto. V prípade teda, že by ste rátali s tým, že v podstate Yamamoto zoberiete na dedečka a idete robiť krakena, tak teoreticky, samozrejme, z toho urobíte peklo také, aké ste v živote nezažili. To jednoznačne, pretože Yamamoto ako náhle v podstate sa dopracuje k tomu krakenovi, tak to je úplná... To je proste akože úplne niekde inde celý ten skill toho kapitána. Takže je to fajn. V tomto je to neskutočne fajn, ale zasa buďme realisti a povedzme si pravdu. Ono samozrejme mať krakena na Yamamotovi má veľkú pridanú hodnotu, ale k akej časti hry dostaneš väčšinou krakena a kedy sa ti podarí splniť tento úspech? Väčšinou to býva na konci, pokiaľ by si úplne akože cieľene nevyžieral te killy, tak väčšinou sa k niečomu takému to dostaneš až ku koncu hry. Tým pádom je nemákom buď dostáva jedna, dve lode, alebo všetci tvoji už sú takí v podstate zbuchnutí a dobuchaní, že ako aj keď si nájdeš takú tú chvíľu, že môžeš strašne niekoho pofarmiť a podobne, tak zistíš, že není to úplne, akože nezastrela si ďalších 10 minút s týmto setupom. Na dedečka sa Yamamoto veľmi nevozil, pokiaľ viem, možno fakt taký Takaze bola taká, že na tom týre dokázala porobiť veci. Viem, že ľudia vozili okrem teda klasického Yamata, toho Yamamoto aj na Zau svojho času, pretože Zau bolo jedna z tých ľudí, ktorá keď samozrejme dostala Yamamoto,
a ten skill za Krakena, fakt nepamätám, že sa volá teraz tá schopnosť ako náhľad až Krakena, ale tak viete, o čom hovorím. Tak samozrejme, aj z toho sa stala proste strašná bomba a ako malo to ten efekt, Rook sa nám kompletne vyhol tomu, škoda. Takže je to také no, že tie deadla asi vo väčšine prípadov toho Yamamoto nebudú mať na palube. Čože ale škoda zase na jednej strane, pretože ako samozrejme mať doslova, že Krakena s dedečkom takýmto a do toho ťa to dohiluje, lebo však inak sa nemáš ako dohilovať, keď nehráš Arms Race mod, tak tým pádom ako by to niektoré situácie hodne uľahčilo doslova do písmena. Mám dojem, že tamto to torpedo zničí, dobre. Že skáne to dobuchlo, my tu máme stále Asashio. A Asashio nás nevytrpí, ale vie nás spotnúť a nemáme zase toľko HPček. Nechceš už strácať HPčka. Presne preto, prečo to hovorím. Takže toto je zase jedna z tých no vecí, kde to stále hovorím. Pokiaľ má človek Gumboat dedečko, to znamená dedečko, ktoré má primárne damage robený delami, nie torpedami, tak v tom prípade to dedečko proste by malo mať akože by malo mať heal presne z toho dôvodu, aby vlastne sa dokázalo tú stratu, ktorú má vlastne spôsobenú tým fajtením, aby ju dokázalo nejakým spôsobom proste nahradiť. Pekný výžer na tej hodnote, výborné. Pretože to je klasika, ako náhle vy máte proste gumbo, ráta sa s tým, že fajtíte s iným dedečkom, tak jasné, že vám zmiznú aj vám HPčka, hej. To ako spoliehať sa na to, že dostanete proti sebe fakt niekoho, kto vás netrafí ani raz, alebo sa dokážete vydodžovať. To je skôr sa rovnajúce zázraku a možno raz za čas, ale väčšina dedečiek vás aspoň párkrát trafí. Aj keby to boli akože veľmi slabí hráči, tak aspoň párkrát sa určite trafia. Tým pádom tie HPčka nemáte si ako obnoviť, pokiaľ tam nemáte ten heal a tým pádom vás to mrzí. Tým pádom už tam nemôžete proste vorovať do situácie, že jej dobre, tak není teraz nič, nemám čo robiť, idem niekoho vyelovať a viem, že mám full HP loď a že teda akože asi by som mal doslova, že prežiť ten YOLO útok. Toto je tá jediná taká vec na tých gumboatoch, že pokiaľ to nemá heal, je to presne také, že ten gumboat sa potom skoro používa na farmenie, hej. A to je presne prípad celej tejto liney. Ty síce dokážeš rozbúchať enemácké dedečka doslova v pohode, pokiaľ teda akože sa nebavíme o nejakých tých úplne tých ultimátnych veciach, tak väčšinu vlastne triedy a hlavne tie low tierové veci vidíš, ako sa krásne dajú nakrájať, tam není problém. My v podstate len trepíme na to, že ako náhle sa začne prestrelka, tak tá prestrelka proste bohužiaľ pravidelne nám zoberie z HPček a tým pádom už to není také veselé. Teraz sa pozri, dostal mám 5-800 HPček, to fakt to není veľa. Jako nemôžeš si dovoliť teraz proste behať hore dole pomaly. Tá bitevka ťa možno trafí za overpen, dá ti 1200 a nebol by až taký možno problém, že 1200 dostať od bitevky, ale dostávaš to späť 800, takže ako koľko ti ostane ešte menej, tým pádom ešte si na tom horšie. Stačí, aby nejaká bitevka sa lepšie trafila, prepla napríklad hečka alebo niečo ti zničí, vyradí moduly, dojde do toho lietadlovka, chvala Bohu, tá je mŕtva. Ale niekto proste môže dojsť trafiť a není to úplne to, čo chceš, takže chvala Bohu, Nagato si spapalo dve torpeda, jedno s flooding-om, tomu opravený, my máme veľkou ráži, plná paradinda. To nám to teraz funguje, jak má, úplne super. Musím povedať, že celkom akože zaujímavá hra, keď vlastný tým vlastne tak rýchlo pokapal, že nám nemá kdo reálne brať damage. No to je ten Kraken. A toto je tá situácia, že kámo, byť tu Yamamoto, tak sme úplne niekde inde. Čože škoda. Tuto sa snažíme triafať Nelzna. Pritom naše Caracciolo uteká preč. Asashio sa ide fajtovať s lietadlovkou. A my tu máme Bismarcka, ktorý je full HP, mám taký dojem. Myslím, že ten Bismarck, on utiekol niekde okolo toho spodnej časti a normálne proste zdrhol. A obtočil sa okolo. Máme tu Nelzna konečne spotnutého na nás. No. Nelzna útočí na Caracciolo.
No, Bismarck je. Bismarck má tých hapečiek hodne. A zasa. Nemecku bitevku fajtiť. Na blízko. Aby si bol pod sekundárkami. No to je zasa tá vec, ktorú nechceš, že? To je zasa ďalší z tých momentov, kedy tie hapečka ti proste budú chýbať. Ja to hovorím, to proste... Ani ten reloader není nekonečný. A aj tie diela zasa... Oni nakladajú v... Časom tie diela, tým, že majú dobrý reload aj všetko, oni dokážu fakt naložiť pekne, ale týka sa to doslova, že proste musí prejsť nejaký čas, nedokážeš v podstate vyfarmiť tú bitevku ako Smolensk za starých čiast, že kým fakt tá bitevka došla k tebe na dostrel alebo na hydro, tak si ju proste zabil tými delami. Jako tie TDčka nemajú tak strašne silné dela, aby toto dokázali, možno v úvodzovkách, keď bola brodca, aj ty prepneš apečka, bla bla bla, áno. Teoreticky by to tieklo rýchlejšie, ale proste není to okamžitá smrť, takže tiež to treba pofarmiť s rozumom, treba s tým niečo spraviť a podobne. Dobre, Bismarck chytil prvé torpedo s Ladengom. Ide nám tam ešte jedno. Pred nami je to Asashio a nedokončený Nelson dole. Ja osobne by som asi išiel najprv na Nelsona. Ale fakt to hovorím osobne, čo by som robil, aby som išiel na Nelsona a pomohol tomu Karačiulu, keď pocečko, keby som teda chcel silou mocou vyhrať a potom išiel ďalej, ale toto je dobré, že ide pomôcť tej letadlovke, predsa len tá letadlovka mu pomáhala a nechce ju nechať zabiť. A sa šiel zrovna vie vytrpiť len bitevky a letadlovky, takže by to bolo dobré. Možno nebudeme musieť strieľať, počkaj. Á, dobre, výborne. Výborne, kámo, letadlovka je úplne super. Tam není o čom. Tu si ešte pozrieme Bismarcka, vidíš to? 9,2 km. No. Uzamknuté na cieľ a ideme. No. Bismarck nemá sekundárky, ale zahorel. Dobre, to mal predtým mal flooding, takže fajn, druhý hovník, výborne. Nelson nám tam zabil to Caracciolo, tak to je celkom halus. Ale ono to tak bolo nejak vidno, že to Caracciolo utekalo úplne preč. Čož bola teda jeho vlastná škoda. My samozrejme nemusíme veľa, veľa komentárov dávať k tomu. Jednak máme Krakena, jednak máme 200 tisíc s osmičkovým dedečkom. Tu sa ako není absolútne o čom. Lietadlovke píše, že nechaj ho dohoreť, chod na Nelsona. Myslím, že lietadlovka chcela kill, ale ho mať... Jo, jovno! No to si robíš prdel. Mami, taká smola. Taká smola. Dohorol by. Dohorol by Amaširovi. Jednoznačne áno. Keby. Keby horel. Kokos ale. Tak. Jako 15 HPčiek, tak to je smolík, no. Tak toto bol fakt, že čistý 6. kill. Škoda. Škoda. Ešte je tam Nelson, na ktorého som hovoril, že sme mali ísť rovno z fleku a my sme sa vybrali smerom dole, ale veď to nevadí. Absolútne nám to v tejto chvíli nevadí, pretože fakt sa to bavíme v podstate o už teraz nadpriemerných damage-och a aj skore, takže tam tu už je to len fakt len tá doslova, len taká tá češnička na dortu. Aby som to povedal presne, tak. Ujo Yamashiro a jeho výsledok za túto bitku ste videli. Tam už bohužiaľ nedoklepal tie dve loďky na konci, urobila to lietadlovka. Ja musím povedať, že ako z Akizuki osmičkou, krásny, krásny damage, nádherný, 5 kg úplne skvelé, dokonca 4 torpeda. Kámo, to vlajková na lode brutálna. Toto je niečo. 54 tisíc base expov, ale 42 tisíc fríčok. Tak to je ako iná hodnota, to vám poviem rovno. A samozrejme, pokiaľ chcete vedieť, prečo je to taká hodnota, tak preto to. 3447 base expov ako top tier. Chlapci, dievčatá, to je 3400 base expov ako top tier, to znamená, tam je tuším... Teraz fakt si stále nepamätám, z toho času možno kvôli vám normálne pozriem, ale mám taký pocit, že tam je tretinový rozdiel, alebo koľko pokiaľ ste low tier oproti top tieru. To znamená, že on keby bol v osmičkách a zahral toto, tak to skore samozrejme by tých base expov malo byť niekde Teraz neviem, či nepoviem blbosť, ale 4200, 4300 base expo po takejto hre, reálne by to tak dopadlo. Keďže fakt mal tam dostrelané tie DDčka a bolo to hodné, aj tie pokepované veci boli, takže 3400 base expo ako top tierová loď.
Není absolútne o čom, a to sa ešte bavíme matchmaking 6 až 8, takže to je ako úplne šialené skôr, šialené. Do tu všetko, čo podostával, no to je niečo, kámo, to je akože topka, úplná. Jervis, Fubuki, Yasashi o komplet, není o čom. 640 čistého, tie frička, no, to je to s tými modifikátormi. Je to samozrejme s tým červeným, jak vidím, ale to je v poriadku. Máme tu hodené aj moduly, ako to má spravené, aj ovlajkované, a plus kapitána nám poslal. Masao Inko, neviem čo. Takže máte to aj kapitána, kto to chcete vedieť, ako to mal spravené, 21 bodový kapitán, to znamená full bodový kapitán, komplet. Takisto aj moduly, aké má naklikané na lodi, aj povylepšované. Vrátanie vlajok, ktoré používa, ja osobne by som tam ešte hodil vlajku proti horeniu, ale to je asi jedno v tejto chvíli. Každopádne 3400 base expo, 3447 base expo, kámo, a osmičkové dedečko s takýmto skore, ty vole. Ujo Yamashiro, obrovitanský klobúček dole. Fakt. Tak toto je... Ja si myslím, že keď takýmto videom začne úvod týždňa, tak ten týždeň bude neskutočne epický. Doslova. Epické video na úvod epického týždňa. Tak sa dohodnime. Ďakujem ti strašne krásne za poslanie takéhoto replayu. Extrémne potešilo na pondelok na ráno. Vám moc ďakujem pekne za pozeranie. Kľudne dajte nejaký komentár. Môžete ho pochváliť do komentu. Samozrejme, že pekne zahrala aj ostatné veci. Mohli by ste sa to naučiť už komentovať. Na to, že tie videá majú stovky videní a pár len komentárov, tak mohli by ste aspoň napísať dole, že dobre si zahral, pekne ty a podobne. Nech sa tých ľudí povzbudí, toto bolo fakt paráda. A ďakujem vám inak za sledovanie a my sa počujeme potom samozrejme na večer na streame 8. Dneska zrovna budeme riešiť to Harguma, potom výskumný ústav, takže tešitkujem sa aj na to, fajn. Takže vám všetkým pekný, úspešný štart do nového týždňa a my sa počujeme neskôr. Zatiaľ, papa.